Získali sme nového subscribera na náš YouTube kanál, čo je úplne super. A toto video nebude o tom subscriberovi, ale bude o spoločnosti, ktorú vo vede na Slovensku, aj možno aj v zahraničí, pozná úplne každý. Tá firma alebo stránka sa volá Lambda Life. A tí, čo robíte vo vede, tak viete, že to je firma, ktorá dodáva rôzne chemikálie, mašiny, či už do laboratórií, alebo do medicínskych zariadení a podobne. To znamená, že je to pravdepodobne úspešná firma aj podľa Finstatu. No, a toto video bude o tom, prečo majú v petičke spoločnosť VNet, ktorá tu má preklik na SEO a PPC, a či naozaj majú tie výsledky zo SEO a PPC také unikátne. Takže ostaňte pri videu, pozrieme sa na to, ako si vedie Lambda Life vo svete SEO a ako vyzerá ich webová stránka. Ahojte, moje meno je Milan Fraňov, som web editor a SEO špecialista v Academy a v dnešnom videu sa pozrieme na výsledky stránky Lambda Life, ktorú samozrejme vo svete vedy alebo medicíny nemusím nikomu predstavovať. Je to veľmi známa firma, ktorá dodáva rôzne chemikálie, mašiny, robí rôzny servis, proste naozaj je to proste firma, ktorá tu je etablovaná už roky a roky. No a teraz, toto video vzniklo kvôli tomu, že sme získali nového subscribera. Ja toho subscribera poznám a možno niektorí vedia, možno nevedia. Tak ja som predtým robil vo vede. To znamená, mám PhD z oblasti molekulárnej biológie alebo teda molekulárnej biotechnológie. To znamená, že túto firmu dosť dobre poznám a veľa ľudí, ktorí končí s rovnakým zameraním ako ja, tak robia pre podobné firmy. A teda zo zvedavosti som klikol na to, že ako táto stránka vyzerá. A všimol som si, že v petičke sa nachádza stránka VNet.sk SRO a má tu SEO, PPC a tak ďalej a tak ďalej. A teraz, to znamená, že túto stránku robila táto firma. Neviem, či niektorí viete, ale VNet.sk SRO je v podstate Mediatel v novom šate, alebo nový názov, a Mediatel, pokiaľ niektorí neviete, tak sú zlaté stránky. To znamená, že VNet sú v podstate zlaté stránky. Pokiaľ teda nie som úplne mimo, ale myslím, že nie, že naozaj sa jedná o túto firmu. Áno, je to ono, sú to zlaté stránky, len teda v novom šate. Nebudem rozoberať, kvôli čomu majú nový šat a prečo sa už nevolajú Mediatel, alebo prečo sa nevolajú zlaté stránky, alebo čokoľvek, alebo prečo sa volajú VNet. Inak, keď si všimnete to logo toho VNetu, tak to Včko mi evokuje V Academy, naše Včko, ale to môže byť iba zhoda náhod, však prečo nie? Ale áno, je to podobné? Nie je to úplne podobné, je to trošku iné, ale OK. Dobre, a teraz poďme sa pozrieť na to, či naozaj to, čo tu majú napísané teda v prekliku v petičke SEO a PPC, naozaj ako keby obstojí a či tie výsledky v SEO sú také špičkové. Každopádne nečakal som, že Lambda Life bude mať webovú stránku vytvorenú touto spoločnosťou. A pozrieme sa, v akom CMS-ku to je. Samozrejme typujem, že to je WordPress, ale možno sa mýlim, možno je to nejaká úplne že chuťovka na mieru, ale nie, je to WordPress, Elementor, WooCommerce. OK, nebudeme sa zaoberať tým, ako to vyzerá, v čom to je spravené. Na to môže mať každý svoj vlastný subjektívny názor. Ja sa idem pozrieť na to, čo je zjavné, a teda to, čo tu majú, to je to SEO. PPC, nie som si úplne istý, či dokážeme reálne pozrieť, že či bežia nejaké kampane, ako vyzerajú tie kampane. Myslím, že Google Ads nemá nejaké také riešenie, ako je Meta Ads Library, aj keď uvidíme, som veľmi zvedavý. Možno nájdeme nejaké také riešenie. No, každopádne, poďme sa teda na to pozrieť. A ideme do Ahrefsu, pozrieme si to v Ahrefse, pozrieme si to v Marketing Minery. Takže Ahrefs nám ukazuje, že trafik organický je niečo na úrovni 100, čo je veľmi slabé, a ten trafik klesá, pozície klesajú, ich top kľúčové slova, pozrieme sa, či tam sú nejaké zaujímavé kľúčové slova, ktoré by stálo optimalizovať.
Teplozdušný sterilizátor, Sigma Aldrich, Thermo Fisher, konduktometer, spektrofotometer, to všetko, vodný kúpel, to všetko sú veci, ktoré sú pomerne aj vyhľadávané. Aj keď musím uznať, že dobre, oni fungujú na obchodiakoch, každý ich pozná, katalógy, ich firmy sú na každom laboratórnom stole, v každom labáku, to znamená, že ten proces objednávkový funguje trošku inak. Ale povedzme, že niekto má nejakú novú výrobu a potrebuje ako keby nejaké nové zariadenie, novú mašinu, proste bude to nejaký new biz, tak je veľmi vhodné, aby to SEO naozaj fungovalo, hlavne keď sú to veci, ktoré sú vyhľadávané a kde naozaj je ten potenciál. Takže vidíme, že tie kľúčové slova tam sú, tie pozície tam sú veľmi slabé. No, tie pozície tam sú v podstate veľmi slabé. Pozrime sa, čo nám hovorí Marketing Miner. Marketing Miner je trošku ako keby im viacej prihráva, že toho trafiku nám ukazuje, že majú viacej, ale aj tak je to dosť slabé. To znamená, že táto stránka, to SEO má na veľmi nízkej úrovni a odporúčam s tým naozaj niečo robiť a pozrime sa napríklad produkty, dobre, analytické prístroje, super, tak sa pozrieme, že ako vyzerá tá štruktúra. Dobre, máme kategória produktu, toto je to základné nastavenie v WooCommerce, kategória produktu. Ja by som mal iba kategória alebo niečo iné, ale dobre, máme tu kategória, máme tu analytické prístroje. Vidíme, že obrázky sú zosekané úplne na to minimum, že sú úplne rastrované, že sú škaredé. Dá sa to spraviť aj tak, aby neboli také škaredé. Dokonca sa to dá spraviť z UX hľadiska aj tak, aby tu bola nejaká kategória a ďalšie veci, aby to bolo pekne rozčlenené, ale vidíme, že dobré analytické nástroje, chromatografia. Takže vidíme, že dokonca je tu aj nejaký popis, taký celkom funny, bez nejakej štruktúry H2, H3, je to iba P, paragraf, tu máme aspoň H1, to dáva automaticky, to je úplne v pohode. A máme tu to číslovanie, keď si pozrieme nadpisy, tak tie nám dáva ako H2, to je tiež relatívne v pohode, teda to je v pohode. A pozrieme si teda tento systém, tento produkt. Je to také, veľa práce alebo námahy si s tým úplne nedali a ja by som to asi spravil trošku inak aj krajšie. Aspoň tuto je spravené, že tie obrázky sú celkom fajn, toto typujem, že sú ich obrázky, vyzerá to ako naši Slováci, dokonca aj nejaké známe osoby. Každopádne z pohľadu SEO tam tie výsledky sú veľmi slabé. Keď si pozrieme image SEO, tak tu by som očakával, že tu bude niečo iné, nie vlastne nejaký 07, 02 PNG. Alt text, je tam technický servis laboratórnych prístrojov, v pohode je tam aspoň alt text, ale trošku inak sa to robí. Takže z pohľadu SEO je to v podstate bieda. Z pohľadu vizuálnej identity stránky je to tiež bieda. Takže ako vidíme, tie výsledky z organiky sú veľmi slabé. Pozrieme ešte, či tam majú nejakú konkurenciu, či náhodou každý v tejto oblasti nemá slabé výsledky, keď čakal by som, že takéto firmy, ktoré majú tržby nad 5 miliónov, tak trošku zainvestujú aj do webu, aj do ďalších vecí, aby tie výsledky boli naozaj pekné a aby toho trafiku tam mali dostatočne a aby sa im ešte zvyšovalo povedomie o ich firme, čo by bolo celkom fajn už pre takúto firmu. No a keď si pozrieme, že či tam idú nejaké PPC kampane, tak tieto nástroje ako Ahrefs a Marketing Miner nám neukazujú, že by tam išli nejaké PPC, ale samozrejme v petičke majú SEO a PPC, takže SEO za mňa nič, PPC tým pádom nič, takže minimálne tie dva prekliky sú tam trošku nadsadené, ale však do toho sa nestaráme, že prečo tam je, ako to tam je. Každopádne, ak teda neviete, tak vnet.sk SRO sú teda zlaté stránky Mediatel. No a čo ešte vieme pozrieť? Poďme pozrieť tie PPC kampane. A teda PPC kampane skúsme pozrieť cez Google Ads Transparency Center. To znamená, že je to nejaký link, kde si viete pozrieť, či niekomu teda idú kampane. Samozrejme nevidíte tam všetkých, uvidíte tam len tí, ktorí prešli nejakým procesom overovania, podľa teda informácií, ktoré mám. A Lambda 3 Slovakia, Eurolab Lambda,
To znamená, že napríklad euro alebo lambda vidíme, že má, ale lambda life, zle to píšem, lambda life vidíme, že nemá, to znamená, že čo ja viem, pozrime si visibility, či vidíme, či tam sú visibility SK a vidíme, že oni napríklad majú nejaké kampane. Takže niečo tam vidíme, ale nevidíme tam teda to lambda. Takže z tohto, čo sme našli, aj keď som skúšal rôzne kľúčové slova vyhľadať inkognito, tak mne neukázalo, že by mali nejaké kampane. Dobre, to bol len taký rýchly pohľad na stránku úspešnej firmy, ktorú by som naozaj čakal, že bude veľmi pekná, bude mať vyladené SEO, bude mať spustené kampane a všetko okolo toho, ale vyzerá, že nemajú spustené absolútne nič. Z môjho pohľadu určite odporúčam, pokiaľ to naozaj firma, ktorá proste ide nad 5 miliónov a môže si to dovoliť, tak určite by som odporúčal spraviť si krajšiu stránku, mať spustené kampane, mať SEO a zvyšovať povedomie o značke, čo by bolo teda úplne super. Dobre, to je z mojej strany všetko, pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu.